Posledný plochodrážny víkend v tomto roku nebol pre našich jazdcov zrovna ideálnym zakončením sezóny. V sobotu do ligového pohára priateľstva za nás okrem Valkoviča, Pacalaja, Vanaseka a Mihálika nastúpil aj Poliak Burza, ktorý nazbieral najviac bodov pre družstvo. No, stačilo to len na tretie miesto. Do poslednej chvíle sa rozhodovalo, kto bude prvý, druhý, tretí. Od začiatku trošku odstávali Nemci, lebo tí boli oslabení a mali tam viacerých nováčikov. My sme väčšinu pretekov viedli, ale ku koncu pretekov sme trošku doplatili aj na nejaké pády, Davidovu nabehnutie do pásky a tak ďalej. Ale ja si myslím, že išli chalani veľmi pekné preteky, takže to tretie miesto mohlo by síce aj lepšie, ale tak nie je to až také sklamanie. Vyhrali pražskí pretekári a druhý skončili Slovinci. Keďže bola v sobotu perfektne upravená dráha, dokonca Slovinec Matic Ivačič, minuloročný víťaz Zlatej prilby SNP, prekonal 11 rokov starý rekord dráhy Maťa Vaculíka. V nedeľu na majstrovstvách Českej republiky juniorov nastúpila za Slovákov obdobná zostava. Tu už každý za seba zbieral body. Valkovič, Mihálik, Pacalaj a Cíferský. Davidovi Pacalajovi sa z piatich svojich jazd stihla trikrát pokaziť motorka, jedenkrát prišiel do cieľa ako prvý a do poslednej jazdy ani nenastúpil. Jakub Valkovič prišiel do cieľa dvakrát ako prvý, raz ako druhý, potom sa mu pokazila motorka a v poslednej jazde dokonca spadol. Rasto Cíferský zase chodil do cieľa ako druhý a tretí. Keďže kazili sa motorky a padali aj jazdci z iných klubov, najviac bodov v nedeľu z našich nazbieral Ján Mihálik. No, stačilo to celkovo len na 6. miesto. Chalani mali veľa aj poruchy, čo akože na tej reťaze, alebo odišiel motor a ja som mal tú výhodu, že ja mám tie motorky pak, že OK, takže ja som bol bez poruchový dneska a tým pádom som išiel všetky jazdy a mohol som nazbierať viacej bodov. Ja si myslím, že očakávalo sa minimálne súboj o stupne víťazov, takže škoda, snáď na budúce. Naopak výborne sa darilo Čechom, ktorí obsadili stupne víťazov. S 12 bodmi po rozjazde o tretie miesto sa na stupne víťazov nakoniec postavil Petr Chlupáč. S 13 bodmi ako druhý skončil Jan Kviech a víťazom majstrovstiev Českej republiky juniorov sa len o jeden bod stal Daniel Klíma. Taky som čekal, že ešte budeme mít s Honzou rozjezd. Celkem som sa na to pripravoval, že bych to teďkon skúsil ešte, predtým mi to v první jízde nevyšlo s Honzou, že som trošku zachrápnul na startu a tak som doufal som, že ešte sa svezem, že bych ho snad dal, ale nakoniec to vyšlo, jak to vyšlo. No. Sme radi, že to máme za sebou, sme radi, že sme neodpískali celú sezónu, že sme stihli 5 pretekov, lebo keď si to tak porovnáme v tom motoristickom športe na Slovensku, tak sme asi jediní, ktorí organizovali až toľko pretekov v tejto sezóne a celkovo sme jediní, ktorí zorganizovali významné podujatie, ktorým bol ešte v auguste Európsky pohár.